Ahojte všetci hradci, toto je váš výklad a ja viem, vypínam si zvonenie na mobile, pretože... Aby nevyrušoval. Tak, hradci. Mala som robiť na financie a na kariéru. Ale viete, ako to je. Človek mení, pán Boh mení. A dostala som za úlohu robiť výklad na cyklus. Takže ja počúvam, ale čo mi hovoria a robím tak, ako mi hovoria, takže tak toto je, no. Ale to na financie a na to urobím, ale to sa nebojte. A ono možno aj ukáže tú financie, pretože zatiaľ každému vychádza karta 10 pentaklov, čo je karta o financiách, o väčšej sume peňazí, o prosperite, o stabilnej rodine, kedy môžete zabezpečiť rodinu a tak. Takže uvidíme, či vyjde aj rakom. No a ja sa teším na to, čo to bude. Do akého nového cyklu ideme? Áno, do akého nového cyklu ide znamenie rak, duchovný sprievodca. Takže ešte raz. Ideme na to. Anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca. Do akého nového cyklu idú raci, znamenie raka. Do akého nového cyklu prechádzajú znamenie raka? To, čo počujem, je 2 dní. 2 dní čoho? Duchovný sprievodca. Zmeny. OK, takže máme 2 dní zmeny. Uvidíme, či vyjde nejaké dvojky. Keď vyjdu dvojky, znamená, že 2 dní. Uvidíme. Anieli, archanieli, duchovný sprievodca, znamenie rak. Do akého cyklu prechádza znamenie raka? Do akého nového životného cyklu prechádza znamenie rak? Keď ti túto tému dal Boh, znamená, že má s nami nejaký plán. Máme tu toho Knight of Cups. Keďže ešte neprišiel, tak možno teraz príde. Máme tu The Judgment. Tuto kartu vždy mám pochybnosti. Viete čo, ja som si tak všimla. Vždy keď vidím túto kartu Judgment, neviem, ako ju mám čítať. Lebo viem, že Judgment je odsúdenie, súdenie. A viem, že tá karta znamená niečo so súdnosťou, súdením a takéto veci. Ale ja, keď vidím túto kartu, ja tu vidím aniela, hej, ja tu vidím Gabriela aniela. A neviem, pár nahých ľudí aj tu je. Ale tak ja to vidím ako keby správa od aniela, hej, lebo Gabriel aniel je, ktorý nosí správy. A my ako keby nám zatrúbil a povedal, ako keby nám zatrúbil a povedal, začína sa váš cyklus. Hej? Dobrý pláda. Ako keby odsúdil. Hej? Začína sa váš nový cyklus. Ale je to judgment, je to odsúdenie samého seba, tak ako vy vidíte samých seba, ako budete vidieť v novom cyklu, veľmi, veľmi dobre. Máme tu samozrejme, pretože je tu tú karta, ja som tušila. Pretože aj ja v momentálnom stave som, že na nule. Plne dole. Frozen. Takže táto karta to je. A táto karta je o ilúziách. Áno, ilúziách. Je to, po čom túžime. My už sme unavení, áno, radci. Je to to. To. Máme tu The Ace of Cups opačne. A Four of Wands. Pretože ja som vám zabudla povedať, draci. Robím toto video, pretože je veľa znamení. Ako aj teraz. 11.44. Áno. 11.44. Veľa znamení je. 1.1.1. Alebo aj teraz 11.44. Alebo ukázala som vám a už je 11.45.
To znamenie, mali ste to vidieť, 11.44, pozrite si význam týchto čísel. To je odkaz pre vás. Veľa znamení je, áno. A to je odkaz, že niečo sa deje. Ideme do nejakého cyklu, niečo sa začína, áno. A dáva nám Boh vedieť tým spôsobom, že nám ukazuje všelijaké znamenia. Cez hocičo, či pesnička, či čísla, či film. Že uvidíte nejaký film a poviete si, presne. Presne to je jak z môjho života, že ten film mi tak sedí, že si aj poplačete i všetko, že tak presne váš život opísaný a čo tá postava v tom filme robila, čo povedala, také, proste vám to sedí a vy tam si uvedomíte, čo máte robiť, hej? Alebo aj taký výklad, hej? Keď si pozriete a poviete si presne. A ja toto urobím a bude tá, hej? Že ako... Preto tento výklad vznikol. Pretože Boh chcel, aby sme vedeli, do akého cyklu ideme, čo máme očakávať. Veľa z nás. Pretože je na nás. Pretože my máme ilúziu, máme pred očami, áno, my máme tú šatku pred očami a vidíme len toto, že nemáme, hej. Tu je odpojenie od nejakej lásky, od niekoho, koho milujete, je odtrhnuté odpojenie. Raci. Je to aj neliečenie, áno, je to veľmi pomalé, lebo táto karta je aj o liečení. Sami sa seba láska liečení. Toto tu mi pripadá ako keby spomalené liečenie, nepocítiť, necítiť domov. Táto karta, neviem, či má ísť, Spirit Guides, má ísť takto, alebo takto. Znova. Takže ja ju budem čítať takto. Takto asi nikto ešte kartu nečítal. Že nikto, čo čítajú taroty, nečítal takto kartu. A ja viem, prečo ju takto budem čítať. Áno, ja vám poviem. Pretože táto karta znamená prerušenie zrušenie. A je to aj 11.11. Keby vás to zaujímalo. Ako 4 palice. 11.11. Je to karta... oslav, je to karta spojenia, je to karta svadby, je to karta domova, pohoda. Hej? Je to karta, kedy sa cítite stabilní, domové, všelijako, hej? Ale my máme takto. A to značí, hej, že aj sa cítime, je tam pohoda, je, akože, Bože, thank you za to, čo mi dávaš, hej. Bože, ja som vďačný, hej. Ja to veľa som počula a ja tak je. Bože, ja som ti vďačná za to, že deti sú zdravé. No až tak, ako viete, sople a toto. Ale tak sú zdravé, hej, nemáme rakovinu alebo také choroby ťažké. Chvála Bohu. A máme zatiaľ strechu nad hlavou, hej, nemusíme hľadať bývanie. Máme jedenie, môžeme ísť ešte do obchodu kúpiť si, hej, aj keď je to strašne drahé, veľmi drahé, zemiaky ani nie kilo a ustoja 3 libry doraz, 2,80 som nezdala za 800 gramov zemiakov. A máme, hej, tak si povieme, máme, sme vďační. Ale chceme viac, áno. My vieme, že toto je len také, jak na vode, viete, že no, držím sa. Hej? Chceme viac, chceme stabilné, chceme niečo stabilné, raci. Ja vidím to pri každom výklade, či robím na mesiac, hej, január, február, marec, či tam to vidím. Alebo či vidím, keď robím hociaký malý výklad na znamenie raka, tam je, že vy túžite po tej stabilite. Vy túžite po stabilite a túžite tak, aby to bolo takto, áno, že by to bol ten domov. V novom cykle budete viac rozmýšľať rozumom logicky. Ale stále v novom cykle bude niečo vo vás, kedy vás to bude nútiť, akože raz dole, raz hore.
Bude vás to nutiť rozmýšľať, čo budem robiť, ako, alebo viac práce a budete robiť, jak to ty, že plás, že v kúse a už vás všetko bolí a to nevládzete už. Ako to je, to je. Tento nový cyklus pre vás je taký zvláštny, ja to dám objasniť. Radci, znamenie raka, nový cyklus pre znamenie raka. Čo ich čaká v novom cyklus pre znamenie raka? Two of Cups. To, čo počujem, je ako keby zvrat. Zvrat a zmena. Takže je tu energia The Tower, kedy prichádza boom. Hej? A prichádza zvrat. Pre niektorých z vás prichádza niekto, koho milujete, lebo tu máme opačne. A tu máme Two of Cups. Keď je to spojenie, je to spráznená duša a je to niečo, niekto, môže to byť aj rodina, uvidíme ďalej, čo ešte pre znamenie raka v novom cykle, čo zažijú v novom cykle, čo sa im stane v novom cykle znamenie raka. Veľmi negatívna energia. Slnko opačne, veľmi negatívna energia, nevidenie svetla na konci tunela. The Queen of Swords, the Queen of Swords. Veľmi rozumný pár, ktorý nerozmýšľa srdcom, iba hlavou. Neprejavuje city. Ešte raz. Radci, mne sa to stáva pri vás. Neviem prečo. Neviem prečo. Sa mi to stalo druhýkrát s vami. Radci, aký nový cyklus čaká? Ja si myslím, že tam veľa robí myslenie, veľa tam robí ako keby nepustenie ten nový cyklus. Možno beznádej, že nie je nádej, už nemáte nádej, nemáte vieru, nemáte. Mnohí z vás už nemajú v sebe, že verím, že toto príde. Alebo verím, že sa to stane. Nie. Vy máte tak, že však vtedy sa to nestalo, tak prečo by sa malo teraz stať? Akože, hej? Vy potrebujete ako keby, že by vás niekto, ja neviem, vyťahol. Hej? Že by vás niekto, by vám podal ruku, vyťahol a povedal, ja viem, že toto bude, pretože som to videl, videla, že to sa stane, toto bude a je to tak a bude to vtedy a vtedy a vtedy. Vy to je, aké by ste chceli už potvrdenie, stane sa to tedy a aby sa tedy to aj stalo. Pretože vy už ako keby ste absolútne na ten cyklus nový neverili, že vám prichádza vôbec nejaký cyklus. Akože absolútne, I don't care, že nejaký cyklus bude alebo nie. Však ja mám ten cyklus stále, rok, 2, 3, 4, 5, 10, mám stále ten istý cyklus, tak o akom cykluse ty tu hovoríš? Hej? Možno takto rozmýšľate, radci, že žiadne pripustenie si už. Čo ešte? Do akého nového cyklu je to znamenie? Počkaj, chcejú iné karty, chcejú. Do akého cyklu prechádza znamenie raka? Vidím tú kartu The Lovers. Vyber si. Dvojplameň, láska. Lovers. Stretnutie. Bosky. S kým? The Knight of Cups.
Tak čo v novom cykle pre rákov, anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, povedzte mi. Čo v novom cykle, ktorý sa začína? Je tam nejaká komunikácia? Really, naozaj? Čo pre... Je to zrýchlenie. Je to zrýchlenie a je to komunikácia. Čo ešte v novom cykle čaká znamenie rak? Nespravodlivosť. Tu máme do Emperor znova. To je tá stabilita. To je pocit otec, ktorý je starostlivý, ktorý je... neviem, či veríte všetci na Boha, alebo veríte na vesmír, alebo ja neviem. Ale ak veríte, tak to je známka toho, že Boh, no, máte problém asi s Bohom, že už mu neveríte. Že už mu neveríte. Abo si hovoríte, prečo by mne mal niečo dávať. To je to, že chce dať dar. Áno, v novom cykle vám prichádza nejaký dar. Hej, je to nejaký dar, nejaká komunikácia. Je to dar pravdy. Možno potrebujete niečo vyjasniť. Hej, že chcem to mať jasné a ďalej ja už sa nestaram. Hej, že ako chcem, aby to bolo, je to pravda, nie je to pravda. A keď je to pravda, dobre, keď nie, tak dobre, tak isto, lebo môžem konečne sa pohnúť a môžem ísť dopredu. Hej, to je ako keby ste si toto hovorili, že potrebujete tú pravdu a tá pravda vám prichádza v tom novom cykle. Tá komunikácia, možno s niekým, ale máme tu the world opačne. To znamená nekončiaci sa kruh dookola. A máme tu dve palice, to je cesta. Buď budete cestovať niekam, že na dovolenku alebo také, alebo sú to dve cesty, cez ktoré sa neviete rozhodnúť, cez ktoré máte ísť. A ono to je toto, čo som vám hovorila. Je to pravda? Nie je to pravda. Ak je to pravda, tak fajn. Ak to nie je pravda, tak isto pravda, že môžem ísť. Hej, že si už vyberiete konečne jednu cestu, alebo nepôjdete tou a tou, ale vyberiete si stred a pôjdete po strede, hej? Že tam tá pravda. A ja si dám objasniť, prečo je tu the world reverse. Takže, anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, prečo je tu the world reverse pre rakov? Prečo je opačne dopad? The sun reverse nova. Come on. The sun reverse. Prečo je the sun reverse? OK. Berem. Berem to. Je to the wheel of fortune. A the kind of pentacle. Znova. Znova to je ten istý odkaz. Oh, Jesus. The Sun Reverse je karta, kedy nevidím svetlo. Nevidím nádej. Nevidím nič. Keď si poviem, čo mňa čaká v budúcnosti, ja nevidím nič. To je veľmi temné obdobie. Ako sa zmení the sun v novom cykle? Reverse. Ako sa zmení the sun reverse v novom cykle? Na bolestivé ukončenie. Na bolestivé ukončenie. To bude dlhé video. To bude asi najdlhšie video, ktoré som robila na cykle. Pretože nemám pre vás jasný odkaz, raci. Čo vás čaká v novom cykle? Pretože dnes som si istá. Či sa mení v novom cykle? Viem, že nejaká komunikácia a nejaká pravda k vám ide. To viem. Že budete môcť ísť ďalej. Lebo si poviete, je to tak, fajn a ja konečne môžem ísť ďalej. Hej? Ale čo sa týka šťastia, peňazí, kariéry a takýchto vecí, lásky,
I'm not sure. Neviem, neviem, naozaj neviem. Som na pochybách. Je tu bolestivé ukončenie čoho? To je otázka. Čoho je tu bolestivé ukončenie? Čoho je bolestivé ukončenie? Čoho to bude bolestivé ukončenie, duchovný sprievodca, prosím. Ďakujem. Čo to znamená, duchovný sprievodca? Sigilvans. Mám pocit beznádeje. Zase triohobanc v tomto paličku po tarote znamená release, uvoľniť, nechať ísť. What? Otázka znova znie. Čo? Nesprávne rozhodnutia. Fú, Six of Wands je karta víťazstva. Bolestivé ukončenie víťazstva? Tak, v novom cykle nás čaká čo? Bolestivé ukončenie nášho víťazstva? Ak tomu rozumíte, dajte mi vedieť. Napíšte mi koment, že ste tomu chápali, pretože ja som úplne mimo. Hej. Ja už 21 minút rozprávam. A to som chcela krátke videá len. Povedzte mi viac, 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 viac o tom, prosím, o novom začiatku, o novom cykle pre rakov, znamení raci, nové cykle, znamení raka. Come on. Spirit, rozhodol si sa dnes so mnou. The Temperance, to je ako keby... Pretože to Temperance Reverse je není balans. Čakáme na balans, nie je balans. Nie je liečenie. Potrebujete sa liečiť zo zlomených srdc, zo bolestivých ukončení, z bolestivých sklamaní, nekončiaci kruh, trápenia, bolesti, nespravodlivosti. Potrebujete sa z toho vyliečiť, aby ste mohli ísť ďalej. Lenže je reverse. To znamená, že je tam pomalé, všetko spomalené. Nevidíte svetlo, nevidíte nič. A k tomu to ešte toto. To znamená, idete, idete si, idete, ale padáte dole. Áno, vidíte tú kartu? Ide hore, skoro je k svetlu, pada dole. A je znova temnota. Eight of Swords Reverse značí zlepšenie mentálneho zdravia. To je ako keby dám ti? A nedám ti. Hej? To je ako keby sa s nami hrali, že chceš? A nie, nie. Hej? To mi tak pripada tento výklad teraz. Mám nervy normálne. Knight of Pentacle je karta stability. Knight of Pentacle je karta prosperity. To znamená finančné. Buď som debil a nerozumiem tomu výkladu, alebo je to hra? Tajomstvo. Takto, raci. Toto nepovedia, čo bude. Preto je to má, že raz tak, pretože to je tajomstvo, to je prekvapenie. Nový, váš nový cyklus bude samé tajomstvo a prekvapenie, čo o vás čaká. Takže sa nedozvieme. Ja ešte budem ďalej pokračovať, robiť ďalšie výklady na znamenie raka. Takže tam uvidíme, čo rozkryjú, čo sa prezradí.
Koľko, ale ja si myslím, že toto neprezradia viac než to, že čaká vás nejaká komunikácia s niekým, kto vám objasní, povie vám pravdu a vy už budete vedieť, akou cestou ísť. Že OK, a teraz môžem ísť, hej? V tom novom cykle. Ďalej tajomstvo. Nič. Neprezradia ďalej nič. Čo ďalej pre znamenie raka? V novom cykle. A znamenie raka. Je tu to, hovoria mi, pozri sa, it's upon you, je to na dosah, 2 dní, to je skoro už, hej? It's upon you, je to na dosah. Ukazujú mi to Wheel of Fortune, hovoria mi, pozri sa na kartu do Wheel of Fortune, čo tam vidíš. Vidím tu koleso šťastia a je tam dom. Na tej karte, kedy roztočila, sa zastavilo na karte domov. Domov, stabilita. Dúfam, že ste, že ste nevypli a ste došli až tu. Pretože začínajú mi hovoriť, áno, začínajú mi hovoriť výklad význam. Aj to zostáva. Lebo som naštvatá som. Normálne som sa nahnevala. Je tam domov, kde je tá karta? Už tu ju nemám. To bolo Four of Wands, čo som ju čítala takto. Ten domov, áno, tá stabilita domov. Možno veľa z vás túži po domove, po vlastnom domove, po finančnej stabilite, po týchto veciach, áno. Proste mať spokojný rodinný domov. A tu sa zastavila karta na domov. A hneď vedľa je láska. No. No čo? Povedali, pozri si kartu do Wheel of Fortune, čo na nej vidíte. No vy čo na nej vidíte? Každý z vás dostane to, čo na nej vidí. Tak pozrite sa, čo chcete. Ja chcem domov. Ja vidím dom. A vy? Napíšte dole v komentáru, čo ste videli vy, raci, na tej karte. Čo vám oči bralo hneď? Či prsten, či zdravie, či želanie, či učenie, či vyš školu, hej, alebo mince, to sú peniaze, alebo aj peniaze, aj domov, aj láska, hej. Že čo vám ako prvé, že ste si povedali, toto chcem, aj toto chcem, aj toto by som chcel, hej. Takže je to prekvapko, drahí radci. Je to pre vás prekvapenie, čo sa týka nového cyklu, ale it's upon you. Je to na dosah, pretože to, mám taký pocit 2 dní. 2, najviac 3. Nedávam vám čas, pretože vás to zničí, ako vám stále opakujem. Čo ešte pre znamenie raka v novom cykle? Nie. No. Niečo lepšie. Čo to znamená karta nie? Prečo je tu karta nie? Objasnite mi kartu nie. Nečakať. Verte a nechajte ísť. Áno. Nečakať, už nebudete čakať. Asi ja mám, ja viem, čo majú na mysli. Lebo my sme sa tak bavili o tom, že ako, hej, však tedy to bolo a teraz zase nič. Že nebudete už čakať, radci. Hej? Že už nemusíte čakať. Proste je to na dosah. Áno. OK. Ja som optimista, no. Ja som optimista so špetkou pesimizmu. Takže ako vy, no, aký pocit máte z toho výkladu? Ja neviem. Ja mám pocit, že je to tajomstvo. Môj osobný pocit z tohto výkladu je, že dali nám vedieť, že nás čaká nejaká komunikácia, ktorá nám pomôže sa odpichnúť a ísť ďalej. A to ostatné je tajomstvo. Taký ja mám pocit z tohto výkladu. Neviem, aký vy, ale tešíme sa. Ja si myslím, že zlé to nie je. Ja si myslím, že tento výklad nie je zlý, že oni ukazujú momentálnu energiu, kedy nemáme na výber, kedy žijeme len tak, jak žijeme a čakáme na niečo, aby sa už konečne stalo.
A ja vám želám, radci, toto bol váš výklad, a ja vám želám, aby sa niečo pohlo, aby naozaj už teraz to prišlo. A nemuseli sme zase čakať rok, alebo ja neviem, že proste teraz, aby to už prišlo, že by tak, ako hovoria, že už nedlho, že už nebudeme musieť čakať, aby to naozaj bolo. A ja vám to zo srdca želám, veľmi, veľmi, veľmi. Nech mi napíšete, že áno, Maja, splnilo sa mi to. Naozaj, mala si pravdu. Je to tak, áno. Veľmi si to želám, aby to tak bolo. Želám vám len to najlepšie. Majte sa krásne a my sa už uvidíme čoskoro pri ďalších videách.